Zdraví vás Martin A Dianka. a dnes nás napadlo rozprávať sa o hlavne ženách, ale aj mužoch, že prečo sa často necítime v tom vzťahu byť pre toho partnera, Dosť dobrý. alebo pekná, pekný Sebavedomý, sebavedomá. a skadiaľ to vychádza, že prečo sa necítime byť dostatočne dobrí a čo s tým vieme Urobiť. výborne. Tak mohli by sme začať s tým, že aký je rozdiel medzi skutočnou krásou, ktorá vychádza akoby tak prirodzene z nás, a tou takou umelou, Povrchnou. ktorú často vidíme dnes. Že taký trend napríklad, ako sa mnohé ženy nechávajú upravovať a že prečo to vlastne je. Kvôli čomu? Že či je to kvôli mužom, kvôli vnútornej nespokojnosti a ako sa vieme dostať teda do tej skutočnej krásy. Tak čo by si k tomu povedala? Ako z pohľadu ženy? Že prečo teda ženy majú napríklad ten pocit, že nie sú dostatočne dobré a aj pekné a že prečo sa to snažia upravovať teda cez ten vonkajšok a nepozorú sa hlavne dovnútra? No, vieš čo, mne tam teraz prišlo, že aké by to bola... Ty si niekde spomenul vo videách, že vraj celý tento svet je tu na nejakých tých frekvenciách, na nejakých vlnách a že na tú vlnu, na ktorú sa naladíš, tak tu potom akoby aj žiješ, hej? A teraz mi tam prišlo, že je tu aj takáto presne možnosť, takáto vlna, na ktorú keď naskočíš, uveríš jej, že je to vlastne tvoja cesta, tvoja súčasť tvojho života, tá umelá vlna, tak si sa vlastne chytil tiež do toho Matrixu, do tej pásce, čo sme spomínali aj v predošlom videu. A umelou vlnou myslíš ako nejaké to umelé upravovanie? Áno, umelé upravovanie, pretože nebudem klamať, aj mne tam proste chodilo, že či nepôjdem na nejaké procedúry, ale niečo mi tam ten dobrý hlasok hovoril, že nie, že nerob to, pretože sa tým iba oklameš, vieš? A mne to prípada, že ja keď vidím aj tie ženy, im to tam teda vyplňa nejaké to sebavedomie. Cítia sa potom sebavedomejšie, že sú krajšie. Áno, je to pravda, žena keď teda sa cíti krásna, tak je sebavedomá, lenže teraz otázka je, či ti to stačí na plnohodnotný vzťah s partnerom. No, ja by som k tomu pridal len to, že keď mám napríklad auto a naleštím ho, bude krásne zvonku, nalakované, naleštený lak, ale vnútri mu chýba motor a proste nie sú tam kvalitné súčiastky, tak jak si povedala, hej, že je to ako keby sebaklam. Že dôležité je sa zamerať práve na to, čo vnímam v sebe, čo cítim v sebe a nie na to, ako pôsobím vonku. Lebo nechcem sa žiadnej osoby dotknúť a nemyslím to ani v zlom, ale práve v dobrom, že treba sa zamyslieť takto nad sebou, lebo mnoho mužov som sa pýtal aj kamarátov a tá skutočná krása, to čo nás ako mužov priťahuje, nie je to, že tá žena má ten krásny dokonalý zovňajšok, práve že keď my objavíme to, že tá vnútorná krása tam chýba, čím viac je tá žena presne takto ako keby vyleštená, hej, že do dokonalosti, tak tým je tam je normálne cítiť, že tam nevyžaruje zvnútra tá krása, ako keby taká iskra, lebo odmala ma napríklad priťahovali viacej spolužiačky, z ktorých bola cítiť taká radosť, taká nejaká vnútorná krása, že to vyžaruje z tej ženy von a nie taká, ktorá sa proste naumelkuje celá a je vlastne umelá. Že je to, ako si hovorila, že taký falošný trend alebo nejaká moda, na ktorú často Matrix, povedzme, že nás to nejako pohltí, necháme sa na to naladiť a neuvedomujeme si, ani sa nepýtame, že či je to naozaj to, po čom muži akože túžia, hej, že prečo to tá žena vlastne robí, že asi teda chce byť pekná aj príťažlivá pre tých mužov a ja si myslím, že skôr potom pritiahne takého muža, ktorého nechce. Pretože skutočný ten muž, po ktorom tá žena túži, ktorý vlastne vníma nejakú tú hodnotu v nej, tak mu ide o tú vnútornú krásu, nie o to, aby proste bola len vonku, hej, ako
to auto bez motora, tak skôr zaujme tých mužov, ktorí nie sú na tej úrovni, že by mal naozaj rád ju, ale má rád len nejakú tú umelosť, tú masku. Hej, to som chcela sa ťa ale opýtať, vieš, že koľký muži ale naozaj túžia potom vnútre, pretože na jednej strane hovoríte teda, že chcete mať prirodzenú, ale na druhej strane, keď máš nejakú prirodzenú, tak jasno, že si vyberieš krajšiu nejakú, ktorá sa ti bude viacej ľúbiť. Teraz otázka je, že či teda naozaj sa pozeráš na to vnútro, s ktorou sa máš dobre a lepšie, alebo tam ide o tú krásu. No vieš? vyberiem si tú, ktorá má vnútornú krásu, lebo tá, čo má vnútornú krásu a vyžaruje to z nej a taká radosť, tak to cítiš tú energiu a tá ťa priťahuje viac ako umelé a ako múmia. Neviem, či ako múmia, pretože niektoré, nie všetky. Na teba to môže pôsobiť ako múmia, ale zase nie. Sú práve že ženy, ktoré sú takéto vyumelkované. Múmiu si predstavujem skôr inak, ale že sú také viac extrovertné, vieš? A teraz otázka je, že či to je vlastne tá pointa toho pokojného a kľudného vzťahu, po ktorom tu vlastne my túžime. Pretože v tom predošlom videu sme sa tiež bavili o tom Matrixe, že my tu tie nástrahy Matrixové máme a máme ich rozpoznávať. A toto je proste tiež jedna z tých vecí, že keď padneš do toho influencerského života, alebo ako by to nazvať, vieš, že do toho umelého života. No a preto mi tam iba nesedelo to také, že múmia, že ako si to ty ešte myslel? No tá umelosť, taká, že proste má na sebe ako keby, keď múmia je ofačovaná celá niečím, ale že ti nemá čo dať, necítiš, hej? Že necítiš pri tom človeku akoby presne to, že keď tam chýba to vnútorné, tá radosť, to nejaké naladenie na ten život, že ako keby vyprahnutá. Áno. A potom najhoršie na tom to, že keď ja mám v sebe tú prázdnotu a ja sa ju teraz snažím vyplniť niečím zvonku, tak to nefunguje. A čím viac tých úprav urobím, tým ešte vlastne ako keby väčšiu tú prázdnotu cítim. A toto sme si teda navnímali aj viacerí kamaráti, že potom tie ženy až vyslovene ako keby nás odpudzujú. Že ani nemáš chuť sa vôbec ani osloviť, hej, lebo normálne vidíš, že ako môžeš to vyskúšať, hej, a mám aj kamarátky, ktoré sú v pohode. Není to pravidlo. Ale často to tak je, že jednoducho tá vnútorná nespokojnosť sa nedá zaplátať nejakými tými snahami zvonku a je to fakt cítiť, že fakt by sme sa mali zamerať do seba dovnútra, skúmať, odkiaľ to ide. No, odkiaľ to ide, to som teda tiež chcela povedať, že tie ženy proste cítia, vieš, toto od vás mužov, že vy riešite ten vzhľad, že aj keď sú vo vzťahu, tak tí muži majú tendenciu sa pozerať za tými druhými ženami a z nejakého dôvodu nám to tam proste prekáža. Vadí. Otázka je, či je to tak správne, že nám to vadí. Buď to tak je prirodzene zakodované v ženách, alebo je to tiež nejaký ťažký program, ktorý je podľa mňa akože v celej tej spoločnosti. Všade to máš, všade, kde sa dostanú sociálne siete a médiá, ktoré ti ukazujú nejaký ideál krásy, tak všade sa začnú ľudia porovnávať s tým ideálom krásy, vytvoria teda nejakú umelosť, ktorej ľudia uveria a potom si myslia, že keď sa s tým porovnávajú, tak sú nedostatočne dobrí, pekní a tak. Ale tá žiarlivosť, vieš, to, že sa pozrieš za druhou, tak to bolo ešte predtým, než vôbec boli sociálne siete. No tak to potom zase vzniká presne rôznymi kultúrnymi nastaveniami, tým majetnickým prístupom, ako to povedzme aj náboženstva, hej, zakotvili. Ale tam to vyplýva potom z toho zase sme vnútri, hej, že keď sa ja necítim dostatočne dobrý preto, lebo som uveril niečomu, že taký nie som, že ma napríklad rodičia nás často programujú, hej, že nám povedia s tým klasickým spôsobom, že niečo robíme a teraz, že nie sme dostatočne šikovní napríklad, hej, alebo niekedy nám niekto povie v tom mladom veku, keď ten náš mozog je ako špongia a to podvedomie si nahráva všetky informácie, tak niekto nám povie, že zrazu, ja neviem, nemáš pekný hlas, lebo on má zlý deň a zrazu ho boli hlava a povie nám, že nemáme pekný hlas a pritom ho pekný máme a my tomu ako uveríme ako dieťa. Takže takýmito
procesmi a spôsobmi sme vyslovene naprogramovaní potom na to, že nie sme dostatočne pekní, ale nie je to pravda. Hej, ale tak cítime to. Že nie sme dostatočne pekné, myslíš, že je teda vo väčšine u žien alebo u mužov? Podľa No teba? väčšinou asi u žien. Väčšinou asi u žien, no dobre, a teraz, že prečo je to teda u žien? Lebo oni chcú byť teda pekné, hej, pre tých mužov. No to bude asi už kvôli tomu, že zase vravím v médiách a všade, hej, modelky a teraz No už ale ty sa niekoľko nevyhováraj generácií. na médiá. No však ale keď to odmala proste vidíš, dneska už všetky deti sú na tých mobiloch, vidia tie trendy, vidia nejaké tie modelky a teraz tie instagramové modelky a stále väčšia a väčšia umelosť a potom sa tie dievčatá chcú im ako keby porovnávať, lebo tam je falošné to presvedčenie, že keď má niekto veľa sledovateľov, odberateľov, tak oni si potom ľudia podvedome myslia automaticky, že aha, veľa ľudí ho sleduje, takže toto je asi vzor, ako mám vyzerať. A to ti normálne vytvára akoby klamlivý konštrukt v mysli a ty si teraz začneš myšľať, že ak ja nebudem vyzerať takto, tak asi ma nebudú sledovať, asi proste ľudia mi nebudú venovať pozornosť, asi ja nebudem dostatočne pekný, dobrý. Čiže vždy je to, kedysi to bolo rádio, noviny, hej, potom prišla televízia, teraz prišli do toho tie sociálne siete a tie videá, hej, rôzne tieto YouTube, TikTok, Instagram a je to stále horšie a horšie ako keby v tomto smere. A je to práve preto, lebo ľudia ako keby naskočia presne na tú klamlivú predstavu toho, že čo sa ľuďom páči. A teraz, keď žena si myslí, že teraz bada nejakú influencerku, tá je totálne umelá, lebo fakt vnútorne sa cíti proste strašne a necíti vôbec tú nejakú prirodzenú krásu v sebe, tak sa snaží tým viac to nahradiť tou umelosťou zvonku a tí sledovatelia, tí ľudia, oni vidia len to vonkajšie. My nie sme učení práve vidieť to vnútorné, tú vnútornú nespokojnosť, že z čoho to vychádza, že ona to robí a tým pádom, hlavne deti, teda mladší, naskočia na to, že asi teda toto je ten ideál krásy, keď má toľko sledovateľov. A to sa potom šíri ako vírus a ľudia tomu začnú veriť, hej, aj chlapci zase to možno vnímajú ako že ideál krásy a naozaj prestávame vnímať, že to tak vôbec nie je. Hej? Že tá krása, keď sa zahľadíme tak trochu dovnútra, tak je naozaj v tom, mne to otec tak povedal, keď som sa ho opýtal na Deánku, že čo povie, tak on mi povedal, že a čo sa ty mňa pýtaš, hej, že krása není všetko, ty s ňou budeš žiť a ty musíš vedieť, že či ti vyhovuje. A ty si teda chcela načrtnúť aj to s tými vzťahmi, tak by to presne prišlo k tomu, že krása, tá vonkajšia, není všetko, lebo v tom vzťahu sú aj dôležitejšie veci. Hej, sú. Podľa mňa to pramení presne aj hlavne z tej školy, čo som ti aj spomínala, kedy ja neviem, či to mám dávať za vinu akože vám chlapcom, že tí chlapci mali proste narážky na dievčatá, vieš? A akože samozrejme, že boli aj narážky, že chlapci na chlapcov, ale žien sa to nejako dotkne. No a teraz otázka je, že či máme ísť do tej role obete a povedať si teda, že sa ma to dotklo, ale tak tým, že ty si ešte maličký vtedy na základnej alebo na strednej škole, tak nevieš akože so sebou pracovať veľmi, neuvedomuješ si to, tak buď sa teda uvedomíme, že teda nemá sa ma to ako dotknúť, alebo si to zoberieš za svoje a potom ťa to sprevádza vlastne celý tvoj život až do toho tvojho vzťahu partnerského a uvedomíš si, že vlastne ty sa cítiš nie dosť dobrá pri tom partnerovi. Tu je vlastne to, že asi to teda pramení fakt z tej školy, podľa mňa. No zo školy, od rodičov, hej, ale od rodičov. Z toho mladého veku, hej. Lebo práve ja teda som mal tú skúsenosť, keď Danka spomenula, že som mal jednu spolužiačku, ktorej som hovoril, že Kubo, Kubisko má veľké kufrisko. A ja na to nie som hrdý, ale proste malé deti, hej, hlúpe. A ja som si vtedy neuvedomoval práve ten dopad toho, čo to môže spraviť v nej. Že ako to ona môže, keď precíti tú silnú emóciu, čo precítila, lebo sa vtedy naozaj veľmi hnevala a rozhodila mi celý stôl.
a potom utekala plakať k triednej učiteľke, to bolo na základnej škole, tak ja som si vtedy vôbec neuvedomoval vlastne, že ten dopad tých slov, že ako dokážu človeka raniť tieto slova. A potom neskôr už na strednej škole som si pozeral Facebook a zbadal som môjho kamaráta z detstva, čo sme bývali, to bol môj sused. A všimol som si, že jeho spolužiačka je teraz táto moja bývalá spolužiačka, ktorej som toto hovoril. A ja som jej teda napísal na Facebooku, že sa jej za to veľmi ospravedlňujem, keď si už uvedomujem, hej, že proste malé deti a hlúpe, že ja som to hovoril len tak v podstate, že za tým ani nebol nejaký snaha, ja neviem, niečo zlé povedať. A ona mi veľmi poďakovala, hej, že to bolo veľmi pekné pre ňu a týmto spôsobom mňa to tiež potešilo, lebo možno, keď už som vedel, že to môže spôsobovať teda nejaké tie zranenia, tak som vedel, že to môže pomôcť sa necítiť potom, hej, povedzme, že má veľký zadok. Hej, a to si dobre povedal, že si vtedy neuvedomoval, takže ak aj vás náhodou niečo trápi z tej minulosti, že si spomínate, že vám spolužiačka alebo spolužiak povedal niečo takéto zlé, si skúste vy uvedomiť, že ten človek si to vtedy neuvedomoval a následne podľa mňa tam príde ten proces toho odpustenia, vieš, a takého odľahčenia, že veď ten človek, tak ako aj Euka hovorí, že spravil si z neho 5-ročné dieťa, on proste nevedel. Nevedel, že sa to možno nepatrí a že žena možno proste je citlivejšia, ale chcel proste zaujať, robil to možno z nejakého, chcel byť proste frajer, hej. Chcel si tým tam niečo navyživiť a tvojou úlohou je proste mu akoby takto, že odpustiť a vedieť sa od toho odosobniť, že nemá to proste nič so mnou. Takže tak by som asi povedala. A potom teda, keď sa nám toto stáva, tak nás to sprevádza v tom živote a keď sme sa tohto ešte nezbavili, tak sú to vlastne ako keby zranenia, že sú to ako neuhojené zranenia a máme tam povedzme chrasty, ktoré bolia. Takže presne z tohto potom máme tendenciu to sa snažiť nejako zaplátať, hej, nejakou tou úpravou zvonku a keď nám niekto niečo takto povie, tak nás to ešte raní viac. A najhoršie je to asi presne pri ženách, ktoré sa snažia takto umelo to zaplátať, myslia si, že sú krajšie a potom je niekto ako Martin znovu povie, že je to ešte horšie. Že tá krása tam nie je a že sa to nedá nahradiť tou umelou úpravou, ale práve tým, že to tú ženu začne boleť ešte viac, alebo všeobecne, keď nám niekto takto niečo povie a nás to začne bolieť, tak zase je to o tej sebareflexii, že sa pozrie dovnútra, prečo ma to tam boli, ten Martin nie je na vine, hej, keby som to tam nemala, tak ma to vôbec neboli. Lenže ego má tendenciu potom ísť do tej obrany, že Martin je debil. Čo mi tu taký idiot bude hovoriť? Ale to nám nepomôže a toto sa nám často v živote stáva, to sme už riešili aj v minulom videu, že ak ja idem do tej pozície nejakej obrany, keď ja cítim zlý pocit z toho, že niekto mi niečo takto povie, čo ja ako keby ma to zabolí a chcem sa predtým obrániť, tak to je okamžitá spätná reakcia toho podvedomia, toho nášho tela, že tam máme niečo v sebe, čo musíme zahojiť. A keď my obviníme toho človeka, ktorý nám poukáže na tú ranu, tak my sa nikam neposunieme. A často potom my sa cítime ako tá obeť a obvinujeme teraz tých ľudí, že oni sú zlí, že oni poukázali na tie zranenia v nás, ale to nám nepomôže uzdraviť samého seba a nájsť tú vnútornú krásu. Preto môžem znovu spomenúť, že tá transformácia tých potlačených emócií, týchto zranení a traum, ktoré máme, na ktorú som spravil aj ten minikurs na transformáciu minulosti, tak ja zatiaľ osobne nepoznám nejaký spôsob, ktorý by nám pomohol rýchlejšie sa zbaviť týchto zranení. Uzdraviť tieto hlboké rany, aby sme tú krásu mohli potom postupne cítiť v sebe. Lebo tie rany nám ako keby bráňajú cítiť a keď sa zahojíme, tak tie chrasty zmiznú a začneme tú krásu cítiť vnútri a potom ju začneme vyžarovať. Takže ju začnú aj ľudia vnímať. A ja teda môžem povedať za seba a za kamarátov, keď sme sa o tom rozprávali, že takí muži, ktorí chcú ženu nielen na sex, ale naozaj ako plnohodnotnú partnerku, s ktorou chcú mať vzťah a žiť spolu,
tak túžia po žene, ktorá má tú vnútornú krásu, ktorej to vyžaruje, na ktorú sa pozrie a vidí to a cíti to a chce s ňou byť. A že ak žena ide na to touto umelou cestou, tak skôr priťahuje tých takých prázdnych, ako si spomenula, mučačov, ktorí sú tiež falošní, majú veľa takýchto zranení vnútorných, lebo však logicky, hej, že kto má veľa zranení, tak si priťahne partnera, kto má tiež veľa zranení. A není tam potom to také hlbšie spojenie, po ktorom si myslím, že všetci túžime. Že nechceme len toho partnera na okrasu, alebo len tak povrchne, ale stále nám taký človek príde, lebo my tak pristupujeme k sebe. Hej, mne tam ešte napadlo, že keď teda ženy možno vnímajú viac ako muži, že majú nejakú tú intuíciu, hej, a nejakú tú spojitosť s tým duchovným svetom viac, tak moja otázka ale znie, že ak teda sme viac vnímavé a zároveň sa sťažujeme, že prečo to je s tými mužmi také ťažké, tak odpovede, lebo im to podľa mňa dovolujeme, pretože ak by sme boli naozaj také vnímavé, tak my si nerobíme takéto zásahy do tela, vieš? A tým pádom, lebo čo iné si vie tá žena pritiahnuť, keď si spraví takýto zásah z toho dôvodu, že sa necíti príliš dobrá, tak jedine si pritiahne muža, ktorý ju proste bude tak aj vnímať, že nie si dosť dobrá, bude jej to odzrkadlovať fakt, že dosť tvrdo v nejakých situáciách vzťahových. A toto by som sa teda chcela žien opýtať, že ak teda sa tu hráme na to, že viac vnímame, tak si uvedom, že tie zásahy a tie umelé nejaké také procedúry, že to nie je cesta, pretože to nie je prirodzené a pokiaľ ty nepôjdeš tou prirodzenou cestou, tak k tebe nevie prísť prirodzený muž, ktorý ťa bude tak veľmi milovať. Ten muž na Martin na bielom koni, po ktorom tak všetky túžime. Ja by som povedal k tej intuícii u žien, že je tam tá predispozícia, aby ju mali, ale ak nemáme zase, alebo teda tie ženy, keď nemajú dobrý vzor, že aj ich mama je povedzme moc v mužskej roli a není tam tá ženskosť, tak to dievča potom odmala odpozerá presne toto, že je skôr ako muž a tá intuícia sa tam potom vytráca, že tam nie je. A tiež som si všimol, že práve ženy, ktoré sú tie takéto umelé, tak často tam chýba tá ženskosť, že sú skôr také mužské, ako keby, také tvrdé, také, že mne niekedy, hej, že si povie, mne vlastne ten muž nechýba, hej, ja si všetko zvládnem sama a preto tá ženskosť je vlastne tá krása. Čiže keď sa tá ženskosť, tá jemnosť, tá neha vytráca, tak potom prirodzene aj tá krása tam vlastne nie je. A práve naopak, skôr tá žena, ktorá je v tejto mužskej roli, tak zase priťahuje mužov, ktorí sú v ženskej roli. Že je to potom otočené naopak a je z toho galimatiaž. Hej, sa doplňajú. A potom aj nakoniec zabudneme, že aké máme pohlavie. How many genders are there? I don't know. I just got here. No ale čo som chcela dodať z mojej osobnej skúsenosti, napríklad ako som to mala s tebou, tak tie začiatky boli pre mňa také tiež veľmi príjemné, pretože si mi dal celkom zabrať z tej stránky, že som sa tiež necítila dosť dobrá pre teba. A vždycky som akoby u teba vnímala, hej, že teba zaujímajú proste ženy tie z katalógu, že tam máš tú povrchnosť z nejakého dôvodu. No a toto ja som tam teda vnímala, ja som vedela, že ja budem musieť zabrať s tebou, pretože mi budeš dávať akoby také nevedomé facky. A ty si mi ich aj dával, ty si hovoril, že toto sa ti nepáči, tamto sa ti nepáči a že teraz čo mám robiť, že teda mám byť s ním vo vzťahu, lebo že si ma akože neváži a mám ísť do toho tak s tým egom, že teraz proste nejaký Martin, hej, že čo si tu on bude myslieť, že mi tu bude hovoriť, že sa mu niečo na mňa nepáči, tak ho idem opustiť, ale to bolo z ega. Ale čo nebolo z ega, bol ten vnútorný hlas, ktorý mi hovoril, že je to pre teba ten pravý, neboj sa, ty sa máš naučiť mať samu seba rada, takú aká si, aj s tými nedokonalosťami, ktoré on vidí, že sú nedokonalosti a práve preto ich tak on vidí, aby si ich ty konečne prijala. Že vlastne na tom nič není, že to sú nedokonalosti, pretože aj toto vnímam na nás ženách, že aj na mužoch, takže že my sa bojíme mať tie nedokonalosti. A chceme byť každý proste dokonalý, my sa za tým naháňame a je to presne tá pásca. A
cesta je skôr naspäť, že nejdeme stále dopredu za tým dokonalým, ale skôr krok dozadu, že to príjmeme, že no tak a čo? Že som teda nedokonala, že prečo by som vôbec mala byť dokonalá, že čo nám to tam v nás proste navyživuje, chápeš, aj v tých ženách, že teraz chceme byť dokonalé. My si myslíme, že keď budeme teda dokonalé, tak vtedy proste nás budete oceňovať asi, alebo že vtedy nás budete milovať a všetko bude krásne a ružové, ale to není cesta. Cesta je príjmať proste realitu taká, aká je. Súčasťou tej reality sú vlastne aj tie nedokonalosti. A potom vlastne, ak som toto prijala, tak ja som niekde vedela, že však on si to začne ešte aj inak uvedomovať. On to začne vnímať pomaly, on si to začne normálne vážiť, že veď mne vlastne ani nevadí, že ty to proste máš takto na sebe, alebo toto máš, čo sa mi nepáči, že mne sa to vlastne začína páčiť. No a predstavte si, že asi po pol roku alebo 3/4 roku dala som tomu voľný priebeh, netlačila som na to. Prišiel za mnou a len tak mi povedal, že ja ti láska ďakujem, lebo ty ma učíš si uvedomovať tú skutočnú prirodzenú krásu a to je vlastne to prijatie tých nedokonalostí, ktoré my ženy máme. Chcem tým vlastne povedať to, že teda prijatie tých nedokonalostí je podstatné a súčasťou života a krásneho harmonického vzťahu a že netlačiť proste na to, že teraz nehovoriť tomu mužovi, že je zlý, keď nás takto nazve. Môžeme mu keď tak zo srandy akože vynadať, ale nepreháňať to zase. Nevyhadzovať mu to akoby na oči, čo som aj ja tebe robila často. No však od začiatku. Hej. Ja som Dianke stále hovoril, že pozri, ty sa mi smeješ z toho, že nemám vlasy, že mám riedke vlasy alebo čokoľvek a mne je to úplne jedno, hej? A stále som sa jej pýtal, že ak ja ti poviem, že toto sa mi na tebe nie až tak páči, hej, alebo tamto, tak ja som to vôbec nebral ako niečo, že by som ju chcel, hej, zhodiť alebo že není pekná. Ja som to bral ako úprimnosť. Ako úprimné vyjadrenie toho, čo sa mne páči, hej, lebo samozrejme neexistuje, hej, nejaký ideál krásy, každému sa páči niečo iné, takže ja som si pri Dianke uvedomil to, že áno, aj doteraz ja jej to stále hovorím, že sú mnohé ženy, ktoré sa mi páčia viac, hej, že sa mi páči tá postava viac, ale ja teda som to tak od začiatku bral, že keď mi povedala, že niečo, hej, napríklad na tie vlasy alebo na niečo, tak som jej stále vravel, že ale pýtaj sa seba, že prečo to teba bolí, prečo to mňa nebolí, prečo mne je to jedno, hej. Potom to nie je prirodzené, aby to človeka bolelo. No a presne sme prišli, že tam musia byť nejaké tieto zranenia. Niečo z tej minulosti, čo presne ženy to často boli asi viac, keď im povie muž, že nejakú tú nedokonalosť jej vyťahne. Ale za mňa je najdôležitejšia v tom vzťahu úprimnosť a ja Dianke stále poviem, chceš ty úprimný vzťah a mať partnera, ktorý ti úprimne povie, čo ako vníma, alebo ja mám hrať nejaké masky a nejakú umelú hru, kde ja sa budem tváriť, že si pre mňa tá najkrajšia žena na svete. Lebo to je presne to, čo ako keby asi ženy chcú cítiť, nie? Že pre toho muža. Áno, ale prečo, vieš, že prečo my chceme? My sa proste bojíme, že nás nebudete mať radi také, aké sme. No a prečo? Lebo vnímame tie zranenia. Že aký vy ste povrchní. Že ale ako vy tie ženy vieš aj rozoberáte, že aj tie vtipy ako sú, že muži proste idú na pivo a rozoberajú ženy a že to je také proste také sedlacké v úvodzovkách, hej, že ako sa vyjadrujú, že táto má také prsia, taký zadok a potom z toho vzniká vlastne taká tá umelá predstava o tom, že pre Boha, že musím proste vyzerať pri tom mužovi dobre, lebo aby ma mal proste rád, aby ma neopustil, aby nešiel za inou alebo za mladšou a proste toho sa bojíme, že ten strach, že nás nebudete mať proste radi, tým pádom by sme asi o vás prišli a to je asi ten koreň toho, že asi strata milovaného možno. No strata toho, tej lásky, hej, že ty musíš byť nejakým vzorom, ideálom pre niekoho, aby si zaslúžila tú pozornosť a tú lásku, lebo často je to o tej pozornosti. Hej, že ženy si vyžadujú tú pozornosť od toho muža. Kde sme to videli, že musíme nejaký byť a vtedy vlastne budeme mať ten zdroj tej lásky. No videli sme to hlavne u tých rodičov.
hodnej pejsek, zlej pejsek. Poslúchaš, robíš čo chcem, pochválim ťa, si výborný, nerobíš, tak si není Dobre, dobrý. ale aký to A má teraz súvis to má ten, že keď ti niekto povie, že ty, napríklad ten chlapec v tej škole potom, že sa to naviaže na to, že ty neviem aká si, hej, že máš veľký zadok, alebo krátke nohy, alebo krivý nos, tak teraz ti to hneď vzbudí už ten automat z toho detstva, nie som dostatočne dobrá. Čiže ja sa začnem cítiť, že si tú lásku a tú ocenenie, tú pozornosť nezaslúžim, keď nesplním tú predstavu niekoho. A potom sa začneme vlastne cítiť prázdny vnútri a preto tá krása mizne a potom vlastne nepriťahuješ toho muža alebo partnera, ktorého by si Vieš skutočne čo, chcela. mne tam prišlo, že to môže byť presne že z tej základnej školy a že napríklad keď na teba niekto niečo povedal, tak automaticky bola celá pozornosť na tebe, celej triedy. A to je tá nepríjemná emócia, že na tebe je pozornosť celej triedy s tým, že sa ti smejú, že nie si dosť dobrý. A vtedy asi vzniká taký ten základ toho programu. Stačia jeden spolužiak, ale keď sú to viacerí, tak je to asi silnejšie. Hej, stačí aj jeden, že ti niečo spraví, ale zvyčajne, keď to spraví pred ostatnými, tak ťa to ešte viac zatraumatizuje, že No, však to ostatní to počuli, videli. Ale aj na to nemusí každé dieťa reagovať rovnako. Niektoré sa môže zasmiať na tom, že ty si mimo a teraz je otázka prečo, hej? Lebo už tam nejaká tá predispozícia. Nepoznám človeka, že ktorý by nemal nejakú takúto traumu z detstva. Ja hej, ale je ich málo. Seba? Matúš. Matúš, a preto sa nebaví s partnerkou o sexualite. Preto sa nerad objíma. No, to je z iného dôvodu. No z akého? No však to čo hovoril. Že mu to ako keby No dobre, vytratí tú tak chuť. tvoj názor je, že vlastne tvoj kamarát je bez programov, ale ja s tým napríklad No nesúhlasím. tak niečo akože má, ale takéto klasické veci akože nemá. No. Napríklad aj toto je pre mňa výzva, že keď Martin niečo takéto povie, tak to prijať akože s takým nadhľadom, že nepresviečať ho o tom, že teraz to môže byť aj inak. To je tiež výzva, ktorú sa učíme obaja v tom vzťahu, že nepresviečať druhého o tom, že to, čo ty nejako vnímaš, tak to, že ja to nejako inak vnímam, znamená, že teraz to môže byť pravda. Takže taká vzájomná akoby sebaúcta voči tým názorom, tá je taká podstatná v vzťahoch. To je s tým egom, že nesnažím sa dostávať do tej pozície, že chcem mať pravdu, ale idem do tej takej pokory, že chcem poznať pravdu. A to je veľký rozdiel. A preto ja aj teda pristupujem k tomu tak, že keď mi Dianka niečo začne hovoriť a ja to tak naozaj nevnímam, že to tak je, tak ja sa potom pýtam, že aj jej, že odkiaľ to je, že kde to vzniklo, že kde to cíti. A preto, keď sa vrátim aj k tej povrchnosti, že čo o mne stále hovorila, tak ja som to nechápal a ja to nechápem doteraz. A keď sa aj na to pýtam, tak mi to proste nevie vyložiť takým spôsobom, aby som to ja pochopil a prijal. Hej? Že áno, dobre, máš pravdu, je to tak. A tá za mňa mužská myseľ, hej, to musí pochopiť, že ako to tá žena myslí, možno, že má pravdu, hej, ale muž to jednoducho potrebuje logicky pochopiť, ukáž mi dôvod, hej, ukáž mi ten ako keby dôkaz, že to tak je, a pokiaľ to tá žena nevie urobiť, tak ten muž to často nevie prijať, hej. Hej. A možno, že si to vyžaduje niekedy čas, hej, lebo to som si tiež všimol, že pokiaľ žena niečo nejak intuitívne vníma a muž to nevníma, tak on potrebuje ako keby potvrdenie, čísla, dôkazy. A pokiaľ tá žena na to tlačí, že ho sa snaží silou presviečať, že to je inak, ako on má tie dôkazy, tak proste ju vníma, že je hlúpa. Že si vymýšľa. To je to spochybňovanie tej intuície, že muži si proste nevážia tie ženy, keď niečo vnímajú inak, čo vám nedáva logiku, ani nejaký zmysel, že to nejde podľa vášho rácia. A potom, keď sa nám to potvrdí časom, že tá žena mala pravdu, tak potom my vlastne dostaneme to potvrdenie pre tú myseľ, dostaneme ten dôkaz, že áno, bolo to tak, ako povedala, a potom si začneme viacej všímať tú hodnotu u tej ženy, tej intuície. A ak je to naopak, že povedzme tá žena to nevnímala úplne správne, lebo aj niekedy rozlišiť to, že ako to tá žena vníma, že či je to naozaj intuícia, alebo to vychádza z nejakého
strachu, z nejakého zranenia, tak aj tedy, hej, tá žena to nemusí vždy vnímať správne, takže opačne, keď to žena potom uzná, hej, že som to nevnímala správne, tak aj ten muž si ju viac váži. Že je to vždy obojstranné v tom netrvať na tom mať pravdu, ale byť otvorený tomu, že chceme spoznávať pravdu spoločne. Že vždy ako keby tá láska nás vždy v tom vzťahu rozdeľuje od seba a príde tam medzi toto ego, kde začneme medzi sebou bojovať a teraz to ego chce mať pravdu, jej ego chce mať pravdu, moje ego chce mať pravdu a my si prejavíme, to je prejav lásky, nechať to ego bokom a pustiť to, že chceme tú pravdu spoznávať spolu a nie ju mať, aby to ego ju nemusí ju mať. A v tom, ako si dovolíme ísť do tej pokory a do tej úprimnosti, tak to nás spája. Preto nás to potom priťahuje k sebe navzájom, že cítime, že ten partner nás naozaj má rád, že nemá na prvom mieste to ego, tú umelú pravdu, ktorú si chce držať kvôli nejakému tomu zraneniu a nechce ísť do toho zranenia a pozrieť sa na to a radšej si tam povie, nie, tak to nie je, hej, nepôjdem ja do toho a vlastne tým si nechávame zatvorené to srdce a uzatvárame sa aj voči tomu partnerovi a naopak, keď to otvoríme, tak ukážeme ako keby to srdce. Otvoríme to srdce pre toho partnera a preto nás to navzájom priťahuje a ten vzťah vie byť oveľa, oveľa krajší a stále cítime viac to prepojenie. Že vôbec to není tak ako v tých filmoch, že teraz láska na prvý pohľad, najkrajšie všetko, ale aj ten vzťah je ako fyzické cvičenie, ako budovanie svalov, hej? Že sa časom musíme naučiť, ako správne cvičiť v tom vzťahu spoločne, aby tie svaly toho vzťahu mohli postupne silnieť a prejaví sa to teda v tom, že stále začneme cítiť, že je medzi nami menej a menej tých nejakých prekážok a že je tam viac a viac lásky. To si pekne povedal. Ešte by si chcela na záver k tomu niečo dodať? No ja iba to, že ženy teda by sa mali učiť načúvať tej intuícii a dávať mužom príležitosť, ten priestor na to, že ak to vnímate vy zatiaľ inak, tak to nevadí a nejdeme vás za to haniť alebo trestať, ale počkáme si na to, kým to časom pochopíte. A muži zase sa naučiť vnímať tie ženy, že môžu byť vašim kompasom k tomu otvoriť si viac srdce v tom vzťahu. A vtedy vlastne, keď obaja takto pracujú na tom, každý tu máme tú svoju úlohu, tak vtedy ten vzťah vie byť naozaj plnohodnotný a naozaj tam cítite krásne prepojenie medzi sebou. Takže ja by som to takto zhrnula. Takže že ten mužský princíp, keď žena rešpektuje, že nejakú tú logiku a tie technické veci do toho života a ten ženský princíp je zase tá intuícia a spolu sa to spojí do toho, že to môže oveľa krajšie fungovať. Áno. Tak, to by bolo asi všetko a môžete sa písať pod video nejaké komentáre, čo by ste sa chceli dozvedieť alebo aký máte názor na to, o čom sme sa rozprávali, svoje skúsenosti zo svojho života, radi si to prečítame a takto sa úprimne zase na nejakú tému spoločne úprimne vyjadríme a zdieľame tú vlastnú skúsenosť, ktorú vnímame, že nám pomáha v tom vzťahu fungovať harmonickejšie a tie harmonické vzťahy sú asi jedna z tých najdôležitejších vecí v živote a dneska to vidíme, že asi nie je až tak veľa, tak tou troškou, čo môžeme, by sme tomu chceli prispieť. Ďakujeme vám teda za pozornosť, budeme sa tešiť na vaše reakcie pod videom a tešíme sa na vás pri ďalšom videjku. Nezabudnite nám dať follow, pretože vďaka vám vieme, že to má ďalej zmysel. Ahojte. Tak sa majte pekne. Pekný deň. Aj to natáčaš. Nechceš si padnúť, gagniť? Nechcem, a ty nechceš? Ty si ešte ty si na rade.